Ahojte, nachádzame sa v Košickom Horvizdžime a neviem, či treba predstavovať tohto pána. Čau, Jaro Horvat. Ďakujem pekne, ahojte. Jaro, ako sa máš? Ďakujem za opýtanie, mám sa dobre. Žijem si šťastne. Mám tu so sebou aj dve dcerky vo fitku a užívame si s manželkou taký kľudný, rodinný, pohodový život. A ako ti vyhovuje tento kľudný, rodinný, pohodový život? No, ja si myslím, že vyhovuje, pretože to je také leňošenie, pohodlné hádanie sa, alebo proste naťahovanie sa s deťmi, ale v podstate mi vyhovuje, aj keď musím povedať pravdu, že mi chýba aj ten športový život. Chceš sa do neho nejakým spôsobom vrátiť? No, uvažujem a myslím si, že nielen to nezávisí len na mne, ale možno, že budeme v tom traja a dokonca tí traja, ktorí sa tu nachádzame. A ak by nám to vyšlo, uvítam to, pretože som z toho života trošku vypadol a mám pocit, že mi to trošku chýba, takže budem len rád, ak sa nám to podarí nejak absolvovať a vrátiť sa do toho športového života. A ja dúfam, ja si myslím, že ty hlavne máš čo odovzdať mladým pretekárom, ešte majú čo robiť, aby ťa dohnali, ak ťa vôbec doženú. Ja dúfam, že raz príde nejaký taký talent, ako si bol ty. A myslíš si, že príde? Každý nad tým teraz uvažuje, háda, či sa to ešte stane, alebo nie? Ťažko povedať, aj keď prajem každému mladému chlapcovi, aby dosiahol v živote, po čom túži, ale na to, aké sú u nás momentálne podmienky a aká je konkurencia vo svete, naozaj to nebudú mať ľahké. Preto možno postupom času dochádza im nejaký pekný výsledok sa mi podaril a čím budem starší, možno tým to bude pre mňa vzácnejšie, dokonca aj koľkokrát teraz pozriem na tie svoje fotky, ktoré som zanechal z tých posledných súťažných rokov, tak mi to pripadá také až neuveriteľné, čo som vtedy akože dokázal a pripravil sa a aj tá forma, takže to sú také pekné spomienky. Ťažko povedať, skôr by som povedal, že môj názor na tú súťaž alebo súčasnú tú profesionálnu kulturistiku je trošku odstupom času taký zvláštny. A myslím si, že tá kulturistika mužská pôjde trošku do úzadia. Veľmi veľa pozornosti sa dáva hlavne bikinárkam a popri bikinárkach je to, tuším, taká chlapčenská fyzik. A už len kvôli tomu, že vyzerajú zdravo, vyzerajú dobre, vyzerajú obrazne povedané sviežo, kdežto tá kulturistika mužská, tá profi, mi to príde, že všetci sú ako keby klonovaní. Aj odstupom času, alebo čo sme boli minulého roku sa pozrieť, ako skláňam, alebo dám každému jednému poklonu pred tým, jak sa dá to telo akože vypracovať do tých extrémnych rozmerov, ale už mi to príde trošku nezdravé. Škoda, že sa tá kulturistika uberá takýmto smerom, pretože každý dobre vie, že o čom sa tu bavíme, ale kedysi tá kulturistika bola ďaleko krajšie za tých čias Arnold Schwarzeneggera. Proste to bolo také viac o zdraví. Viac o kráse, viac o zdraví. Ja som sa ťa to opýtala hlavne kvôli tomu, že teraz sa strašne veľa diskutuje o tých strašne veľkých brúchach, ktoré kulturisti majú. Chcela som vedieť tvoj názor na to, čo si o tom myslíš, lebo podľa mojich informácií najnovších sa za toto budú, nie že sťahovať body, ale ako my hovoríme, pretekára dajú dolu za to veľké brúcho. Vieš čo, jasné, že to je ukážka toho, kde by tá kulturistika nemala ísť. Samozrejme, to veľké brucho špatí celkovej symetrii. Určite to nie je dobre, keď kulturista pôsobí jak tehotná žena. Ale nemusíme tu rozoberať otázku, prečo to tak je. Ja som odsúťažil nie jeden rok medzi tými profikmi a nikdy som takéto veľké brucho nemal. A skôr som bol zastanca takej tej estetickej kulturistiky a plochého brucha a hlbokého. A nakoniec to nevyšlo v môj prospech, pretože oni si museli obhájiť všetkých tých bruchatých a nie mňa, čiže ja som ešte viac menej bol poškodený a ešte dokonca sa vyjadrovali, že moje brucho je chore. No, takže mám na to svoj názor, ale zase sme na Slovensku, nie sme v Amerike a nemáme amerických rozhodcov a musíme čeliť tým prekážkam a niekedy si človek musí zakusnúť do jazyka a povedať a sereme, to nestojí to za to a ide o to,
ukázať sa v čom najlepšom svetle, aby človek zanechal dobrý pocit, aby sa pripravil na 100%. A ja si myslím, že ja som hanbu ako človek alebo ako športovec neurobil a niečo pekné som za sebou zanechal. Dôkazom sú to aj, ja neviem, či videa alebo posledné fotografie, samozrejme nejaké tie výsledky a som rád, že sa to podarilo. Dobre, takže ty si vraval, že tebe sa vlastne tí fyzik páčia. Ja si myslím, že ich to celkom asi poteší. No, vieš čo, moja prvá reakcia mi prišli trošku taký, neviem, či to je dobre povedať, taký... Ale je pravda, že teraz sa trošku ináč na to pozerám a naozaj sú to ako fešáci chlapci, ja neviem, že tam ide o krásu, ale naozaj tie postavy sú také, jak kedysi, kulturistika kedysi v minulosti a tie svaly postačovali na to, aby tá kulturistika bola, ja neviem, hodnotená, alebo súťažilo sa, dajme tomu, v takýchto nejakých tendenciách, kdežto dnešná profesionálna kulturistika už ten pohľad toho normálneho, zmyšľajúceho človeka je iný. Ja si myslím, že aj ten divák, a možno, že aj ten divák práve je na vine, pretože on si zaplatí ten lístok nemálo na to, aby zhľadol takú súťaž a oni ovplyvňujú ten smer a ten chod tej kulturistiky niekde, pretože oni prídu a chcú vidieť extrém. A to sú tie figurky na to, tí profesionálne kulturisti, to sú figurky na to, ktoré im to adekvátne tu odpovedávajú a oni uháňajú tú kulturistiku tým špatným smerom. Čiže to trošku aj tí diváci za to môžu. Každý chce vidieť dneska extrém. Dneska normálne vyzerajúci človek nie je zaujímavý. Však aj dneska zapnem si televízor, dáš si Markizu, Jojku sa mi zase sme pribúzla to. Ale darí sa každému a proste reklama tu, reklama tam. Ale keď si normálny, nie si zaujímavý. Ty proste musíš vynikať alebo vystupovať z davu a práve preto si zaujímavý. A bikinárky. Si muž, si kulturista. Tak to nejak zrekapituluj. Ty si určite pamätáš, keď bikiny začali, to bolo 5 rokov dozadu. No. Rozhodcovský. Pretože chcem vidieť tie zadky zo spodu, teda keď bude vidieť moja žena, tak no, rovno ma zabije, ale nie. Jasné, že je to také oživenie, aj keď zase môj názor alebo prvá reakcia, nebudeš ma mať za kamaráta, ale mi to prišlo také trošku ukazovanie sa takým tým smerom, takým tým lacnejším, ale zase je to o ženskosti, žena má byť pekná, žena má byť povabná, žena má lákať. Najlepšie samozrejme sedenia majú tí rozhodcovia, pretože sedia pod tými zadkami ako, ale prešlo 5 rokov a zase mám trošku iný pohľad na to, pretože ženská kulturistika kedysi bola v minulosti, dneska sa na to nedá pozrieť. Potom prišlo fitness smerovalo niekde k ženskej kulturistike a to bikini je kategória, kde sa vlastne prezentujú naozaj pekné dievčatá s peknými krivkami, kde ide o zadok, kde ide o poprsie, kde ide o pekne geneticky naskladané tela. No a samozrejme aj, bohužiaľ je to, ale v tej súťaži je to dané tým, že alebo musia súťažiť tie krajšie alebo tie pekné dievčatá. Takže je to oživenie a na peknú ženu sa nepozerá škaredo, hej? Tak ako je to pekný pohľad, prečo nie? Možno aj práve preto to rozhodovanie, ale nechcem sa vrátiť celkovo ku tomu športu a či je to bikini, či je to kulturistika, či je to fitness, proste chcem byť naspäť v tom živote a nejakým spôsobom sa tam zase pohybovať. Máš dve dcerky, Mišku a Soňu. Tu stoja hneď pri nás a sú naozaj poslušné a sú ticho, chválim. Teraz si predstav, že o 10 rokov 15 povedia, oci, a ja chcem ísť na bikini fitness. Čo povieš? No nepoviem im, že nie. Môžete si ku mne prisobkať, aspoň sa odprezentujete. Nepoviem im nie, pretože ja si myslím, že slobodná voľba každého z nás je to najlepšie. Je to najlepšie, čo môže byť. Mňa nikto do ničoho netiskal. Vždy som si vyberal svoju cestu sám. Našiel som podporu vo svojich rodičov. Môj otec bol strašný fanúšik a dokonca musím povedať, že aj ten posledný rok, ktorý som odsúťažil, tak mal som otca nahnutého a odišiel mi, opustil nás v podstate možno, to bolo 16. júna a v septembri bola Olympia, si pamätám. A ja som musel nazbierať toľko síl, aby som to zvládol sa
prípravy na túto súťaž v podstate na svoj vrchol, ale práve preto, že som si tak znútra povedal, že ten úspech a ten výsledok chcem venovať jemu, pretože on bol môj najväčší fanúšik. No a už keď sme pri tých maličkých mojich deťurencoch, nech si vyberú čokoľvek, čo budú chcieť. Nech sú šťastné v živote, nech si vyberú, ja ich budem v tom podporovať. Určite ich tlačiť nebudem. OK, Jaro, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor aj dievčatám samozrejme. A vy sa budete, priatelia, naďalej s Jarom stretávať na portáli eSlab seriály článkov Otázky a odpovede, ktoré mu môžete posielať na jeho fanpage. Majte sa pekne. A my nič? A my chceme takisto poďakovať tebe a tešte sa na nás. Ešte raz. Tešte sa na nás a môžete zakývať. Na spredanou. Ťažká práca. Na spredanou. Ťažká práca.